Takže čau ľudia, moje meno je Banan a ja vás vítam u dnešného videa. Je to vlastne krátka informačka, v ktorej vám chcem oznámiť, že som do týmu pribral dvoch nových členov, Tropicalda a Lighteda. Dneska tu so mnou nie sú, lebo nemali čas, ale pri budúcom videu už tu so mnou budú. Predpokladám, že to bude video z Bed Wars alebo Annihilation. Môžete u nás hlavne čakať tie videá z Minecraftu, to bude hlavná séria. Minecraft minihry a potom budú Minecraft survival servery, Counter-Strike 1.6 alebo Lighted bude točiť Counter-Strike Global Offensive. Ešte vám chcem povedať jednu dôležitú vec, že toho 16. februára by sme chceli urobiť nábor do týmu 4. člena, takže keď chcete nábor, tak napíšte áno, chcem nábor a keď nie, tak napíšte do komentárov nie, nechcem nábor. My si tie komentáre všetky čítame a keď tam bude prevažná väčšina, že áno, tak ten nábor urobíme. Bude potom ešte o tom video, ale tak nepredbiehajme. A ja sa pre ne s vami lúčim, takže čo.